Servus v ďalšom videu. Takže v tomto videu by som chcel hovoriť o tom, že vlastne 8 takých milníkov alebo znakov, kde si môžeš vlastne povedať, že si na tom nadpriemerne na Slovensku. Ale na začiatok ti poviem hneď, že užívaj si svoju cestu, užívaj si každý jeden malý milník, či už je to 5 eur mesačné dividendy, 10 eur mesačné dividendy, alebo ja neviem, mám na rezerve prvých 200 eur alebo 500 eur, dal som si cieľ 500 eur a dosiahol som 500 eur rezervu. Uži si to, proste choď do kina, kúp si, ja neviem, kúp si niečo pre seba, alebo daj si, jak ja, tuto mám kolu s kapitánom Morganom drink, pretože viem, že som presiahol dividendy v novembri, ako, že mám viac ako minulý rok, takže treba si osláviť. Čiže vždy oslavuj každú jednu vec. Možno to niekomu príde smiešne, ale ja som si oslavoval od začiatku, či som mal 5 eur mesačne, 10 eur mesačne, mal som zošit a takto som si tam robil fajky, keď som splnil 5, 10, 20 a tak ďalej. A doteraz to robím, aj to robiť budem. Čiže musí sa odmeniť, aby si bol proste motivovaný to robiť ďalej, lebo keď sa nemotivuješ, nič si nekúpíš a stále len robíš, šetríš, tak to prestane baviť, alebo tak kvázi trochu možno vyhoríš. Bo ja som tak robil úplne na začiatku, keď som mal tú 20-ročnú Fabiu. Ja som len valil, všetko som šetril, investoval. Ale potom už aj keď si starší, tak dojdeš do takého štádia, že chceš si niečo aj kúpiť, chceš si niečo aj užiť. A hlavne to prichádza, keď už máš väčšie to portfólio. Tak ja investujem, ako vidíte, stále, proste teraz sme aj zvyšovali ten vklad, takže ja investujem stále dobre. Aj budem a tých vklady budem tiež zvyšovať. Ale musíš si proste dopriať, či už pôjdeš vo lade na steak za 20 eur, proste keď dosiahneš dividendy 1000 eur ročne, prečo by si nešiel na posratý steak za 20 eur? A zoberieš aj ženu, pojete tam, minieš tam 60 eur na večeru. Nevadí, kašľam na to. Ty si dosiahol obrovskú vec nejakú a musíš si to proste užiť, aby to bavilo aj tú ženu, aby to bavilo aj teba, aby ste boli proste v tom spojení, zohratí. Ale poďme teraz tým 8 znakom. Ja nespoňam, tuším jeden. Čiže prvý bod je, že máš svoj fond na nečakané výdavky 3 až 6 mesiacov. Budem aj hovoriť, čo ja spĺňam, čo nesplňam, takže toto spĺňam úplne v pohode. A keď to dosiahneš, čiže príklad, máš mesačné výdavky 800 eur alebo 1000, alebo 1000 eur, nech sa to ľahko počíta, 3000 eur má rezervu. Niekto ti povie 6, ale ja neuznávam 6 mesiacov, pretože mne to príde strašne veľa. Pretože väčšinou všetko vyriešiš do tých 3 mesiacov. Málo kedy sa ti stane niečo, že ježišmaria, že potrebuje strašne veľa peniazy. Čiže tie 3 mesiace podľa mňa je úplne ideál, ja mám 3-mesačnú rezervu a mi to stačí a nikdy som nepotreboval viac. Aj keď máš 3-mesačnú rezervu, príklad, že zarábaš 1000 eur, máš 3000, tak si z toho schopný si kúpiť aj letnú dovolenku, potom to tam došetríš. Ale však to by si nemal teda z rezervy, pretože keď tú rezervu vytvoríš, už nebudeš dávať mesačne na rezervu a už máš peniaze, ktoré môžeš vyňať na tú dovolenku alebo šetriť na tú dovolenku. Čiže myslím si, že 3 mesiace je úplne ideál a viac nepotrebuješ. Kľudne dajte názor váš do komentáru, ale ja si myslím, že 3 mesiace úplne stačí a viac nepotrebuješ. 6 mesiacov by bol taký waste trošku, že je zbytočne veľa peňazí. Radšej môžeš tých 3 mesiace ďalšie zainvestovať a myslím si, že tých 3 mesiace ti úplne stačí ako finančná rezerva. Čiže to by som spomínal. Druhá vec, máš pasívny príjem. Aj keby euro mesačne, tak si král na Slovensku, lebo ja málo kto má pasívny príjem. Čiže to dividendy, či je to nehnuteľnosť, či to je nejaká garáž, ja neviem, rola, kde ti niečo, niekto niečo platí. Už to si proste popredu od 90% ľudí možno, alebo okolko z tvojho okolia, si proste pán. Keď máš pasívny príjem na Slovensku a že investuješ, tak si proste opredu ohromným spôsobom, málo kto investuje a už vôbec nie tí mladí ľudia, tí si všetci užívať a party a diskotéky, neviem čo. Ja si tam túto Rumix kolu po 12-ke po robote, na druhý deň si tam ďalšiu 12-ku a som spokojný. Takže není to všetko o tom, že musíš si užívať niekde v kluboch, môžeš si doma pozrieť, dáš si drink, pozrieš si doma dobrý film, jak ja som to nosil pasu s Willisom, alebo nejakého Segala, takže na takú nostalgiu. Čiže každý má to šťastie niekde inde, niekto má to šťastie, že sa niekde proste ožiera na tej diskotéke.
Ja mám šťastie, alebo teda som šťastný, keď som doma večer z gazdinu, pozrieme si nejaký film, máme si pohár vína, alebo proste máš tú pohodu, domácu pohodu, taký rodinný život. To je pre mňa viac, ako niekde sedieť na diskotéke. Teraz som bol prvýkrát na rybách, to ma strašne baví napríklad, že tam si a proste som bol v zime na rybách, extrém. Zima bola jak hovado, vymrznuté prsty, ale od budúceho roka vlastne, jak začne sezóna, tak by som chcel začať normálne chodiť na ryby cez leto, čiže keď bude na to aj počasie. Ale to som odbočil, čiže po druhé, keď máš pasívny príjem, tak si král. A uži si to takisto, to oslav. Vždycky si oslavuj tie malé veci, aby si bol proste motivovaný ďalej. Tretia vec, vlastníš svoj domov alebo nehnuteľnosť, teraz to beriem, že vlastníš, aj keď máš hypotéku príklad. Alebo niekto vlastní príklad, že je v prenajme, ale má vlastne inú nehnuteľnosť, ktorú prenajíma, napríklad garáž alebo iný byt, ktorý prenajímaš a ty bývaš, máš jednoizbový byt kúpený, prenajímaš ho a ty bývaš príklad dvojizbovom, ktorý si prenajímaš. Aj tak si král na Slovensku, keď máš nehnuteľnosť. To je jedno, ako môžeš mať aj pozemok stavebný, alebo že ešte nemáš svoje bývanie, alebo ten byt, alebo garzonka, alebo proste garáž, rola, pozemok. Už to, že máš niekde zainvestované peniaze, tak to znamená, že máš tu v hlave a vieš, že tie peniaze treba točiť a že treba to búchať. Že musíš tie peniaze búchať a musíš to otáčať, pretože keď už máš len na bežnom účte, tak z toho sa nič neurobí. Tam žiadna finančná nejaká sloboda alebo žiadny finančný tok sa tam nevytvorí. Takže vždycky musíš investovať, aby sa ti niečo vracalo naspäť, aby si mal nejaký ten finančný tok, čiže pasívny príjem alebo kapitálový rast. Áno, cena bytu ide hore, cena garáže ide hore, cena akcií ide hore. Čiže to bola trojka. Vlastníš nehnuteľnosť alebo teda byt alebo niečo. Štvorka, máš auto buď za hotové, za cash, ja mám teda za hotové, aj frajerkine som kúpil za hotové, aj moje. Čiže za hotové máme auta, alebo ja keby som dostal leasing, s ktorým by som bol ja spokojný, že by tam bol normálny úrok, tak ja by som si to radšej zobral na leasing ako cash, pretože ten cash viem použiť lepšie. Ale čiže buď, keď máš auto, ktoré si môžeš v pohode dovoliť na leasing, alebo keď máš kúpené v hotovosti, tak si takisto král. Pretože veľa ľudí majú auta také, že ich to dusí a robia len na to, aby zaplatili to auto. Ťahá na čase aj mal len na auto, aby vyzeral dobre pred susedom. Ale ty vo vnútri potom vieš, že niečo je zlé, že proste dreš a vieš, že len splácaš pasívum. Len splácaš nejaké auto. Za 5 rokov ho splatíš, alebo za niekto si to dáva aj na 7 rokov. To sú proste iní gentlemani, lebo nesplatíš za 3 ani za 5, lebo na to nemáš, tak si ho dáš na 7 rokov alebo na 8 rokov a za 8 rokov budete zase nové auto, tak zase zoberieš nové auto a to máš taký nekonečný cyklus a vlastne potom sa dostaneš na dôchodok a budeš mať staré auto a budeš mať holúriť. Takže to asi nechceš. Čiže štvorka bola, že máš auto, ktoré si môžeš v pohode dovoliť, alebo ho máš kúpené v hotovosti, ktoré si takisto môžeš v pohode dovoliť, keďže si to kúpil v hotovosti. To spĺňam takisto, takže zatiaľ teda spĺňam všetko. Peťka, zarábaš viac, ako minieš. Možno pre vás asi normálna vec, čo pozeráte moje videa, ale veľa ľudí je takých, že proste minie viac, ako zarobí. Idú do mínusu. Alebo má 2 dní do výplaty a je minus 20 eur na účte, alebo má 20 eur na účte plus. Čo je vlastne furt o ničom, čiže musíš minúť menej, ani nie rovnako, lebo potom sa ti niečo pokazí a nemáš peniaze na opravu auta, pračky, hocičoho, čiže musíš zarábať viac ako míňaš. Keď zarábaš príklad, ja neviem, 800 eur a míňaš 700, tak super, ale niekto proste zarába 800, míňa 800 alebo míňa 810 a to je už problém. Samozrejme, keď budeš z 800 a porastieš a budeš zarábať potom 1500, však nemusíš míňať furt 700, môžeš si dať, že míňaš 1000 alebo míňaš 1100. Jakože, však hovorí sa, že akože tá životná inflácia, že robíš si vyššie nároky, že viac míňaš. Ja si nemyslím, že to je úplne zlé. Vždycky, keď dostaneš nejaké zvýšenie platu, mal by si niečo z toho aj užiť, ale mal by si aj investovať alebo šetriť. Čiže nie, že zarábam 800, minem 800, zarobím 1000, minem 1000, to je o ničo, lebo furt si tam, kde si bol. Môžeš zarábať 5000, mineš 5000, tak furt si tam, kde si. Nemáš finančnú stabilitu, niečo sa pokazí a si v prdeli. A tam sa pokazí vec, ktorá bude stať 2000 eur, lebo keď zarobíš 5000, tak asi nemáš auto za 2000, máš drahé auto, keď sa pokazí, už máš väčší problém, ako keď máš 2000-ové auto. Čiže nie je to o tom, koľko zarobíš. Keď minieš všetko, čo máš, tak môžeš zarábať aj 10 000.
niečo sa ti pokazí a si proste v koncoch musíš sa zadlžiť, musíš niečo predávať, o ničom. Takže ak zarábaš viac, ako míňaš, tak si tak isto si myslím nejakých top percentách na Slovensku, pretože veľa ľudí nemá nič, alebo míňa do mínusu, čo je veľký problém, lebo to ťa potom dobehne. Čiže to spĺňa v pohode tiež. Šeska, dosiahol si sumu 10 000 eur zainvestovaných. Teraz nehovorím byt, lebo byt máme asi viacerý, že mám na hypotéku byt, príklad byt má hodnotu, ja neviem, 150 000 alebo 160 a máš hypotéku 100, tak dobre, máš zainvestovaných 50 000, ale to sú také investície kvázi, ktoré ti nič nezarábajú. Čiže ja myslím teraz investície, ktoré ti zarábajú. Čiže keď máš kúpenú za desinu garáž, ktorá ti zarába, prenajímaš ju, tak to áno, to spĺňaš. Keď máš 10 000 eur v akciách, áno, spĺňaš. Ale 10 000 vo svojom dome alebo v byte ja neberiem ako nejakú super investíciu. To máš proste, lebo to chceš mať a není to nejak, že by si z toho bol nejaký vysmiatý alebo zalovený, lebo väčšina ľudí sa nechce zadlžovať. Čiže nebudeš to využívať tým spôsobom, že mám hodnotu teraz, ja neviem, 160 000 byt a máš 100 000 hypotéku, že si navýšiš, peniaze zainvestuješ, to málo kto robí. Takže keď to berem takto všeobecne, tak 10 000 eur zainvestovaných do cash flowing assets, čiže niečo, čo ti prináša peniaze. To byt není, svoj byt, kde bývaš. Čiže to spĺňam takisto. Sedmička, nemáš žiadny spotrebný úver a hypotéku. To nespĺňam, pretože jasné, že hypotéku mám a ani by som ho nevyplácal, pretože si nemyslím, že by to bolo úplne fajn, keďže mám úrok percento, ale keby som mal 5-6%, tak možno by som začal rozmýšľať nad tým, že budem dávať nejaké mimoriadne splátky a budem to splácať, ale pri percente mi to nedáva absolútne žiadny zmysel. Ale možno ma niekto pozera, čo má 50 rokov a hypotéku už nemá. Takže ako gratulujem, keď si ako taký čavo, že bývaš bez hypotéky, nemáš žiadny spotrebák a spĺňaš všetko predtým, tak si úplný šéf. Tak si úplný šéf. Sedmička teda, nemáš žiadny spotrebný ani hypotéku. No a osmička, to si myslím, že spĺňame asi všetci, alebo teda myslím si, že väčšina z vás, čo pozeráte moje videá, že máš budget a držíš sa ho, čiže zarábaš viac ako míňaš, šetríš, investuješ, tvoríš rezervu a narábaš peniazmi rozumne. To si myslím, že 98% z vás by to malo mať, keď pozeráš tieto videá, pretože si myslím, že keď pozeráš tie videá, tak si dosť inteligentný na to a dosť vzdelaný na to, aby si mal poriadok v tých peniazoch. Takže to si myslím, že máte skoro všetci. Takže ja jediné, čo nesplňam, je teda nemáš spotrebák a hypotéku, takže lebo mám. Ale ostatné spĺňam, takže však nie je to nejaké, by som povedal, že náročné. Čiže máš fond na nečakané výdavky, 3 až 6 mesiacov, ja odporúčam 3, stačí. Máš pasívny príjem, či už nehnuteľnosti, alebo akcie, alebo ja neviem ešte čo by si mohol iné nazvať, lebo napríklad YouTube není pasívny príjem, lebo musím robiť tie videá, aby som zarobil. Ale tie akcie, dividendy sú proste pasívny príjem. Vlastníš svoj domov, byt, dom, alebo máš nejakú nehnuteľnosť inú. Štvorka, máš auto, ktoré si môžeš úplne s kľudom dovoliť, alebo ho máš kúpený cash. 5, zarábaš viac ako míňaš a nejdeš do mínusu. 6, dosiahol si 10 000 eur zainvestovaných v cash flowing assets, čiže niečo, čo ti prináša peniaze do tvojej peňaženky, či už akcie alebo investičná nehnuteľnosť. 7, nemáš žiadny spotrebák alebo hypotéku. To mám, nevadí. Ale však mám 28 rokov, budem mať 29, mám 50 úrok, takže nedáva mi to zmysel, nemám nejakú obrovskú hypotéku, takže v pohode uplatím, to je ďalšia vec, keď v pohode uplatíš, tak neviem, si myslím, že blbosť to vyplácať, keď bolo 2-3%, ak je teraz 3,5%, tak furt to je normálny úrok, ktorý by som ja nevyplácal. Keby som mal 7% hypotéku, tak ho vyplácam. Lebo keď zarobíš v akciách 8 až 10, tak už ako pre 1% takú arbitráž robiť kvôli 1%, to už si vyplatíš hypotéku a má 7% istých, že ušetríš. Keby som mal 7% hypotéku, tak určite dám nejaké mimoriadne splátky. No a osmička, že máš budget a robíš to s rozumom. Takže to bolo vlastne pre mňa takých 8 vecí, ktoré znamenajú, že si na tom dobre a že si rozumný s peniazmi a že si na dobrej ceste sa stať finančne slobodným. Takže v tomto videu všetko, borci a dievčatá, takže prajem vám veľa úspechov všetkým a počujem sa v nejakom ďalšom videu. A držte sa tých vecí, čo sa tu bavíme, či už investovanie, disciplína, finančná sloboda, rezervy, proste buď rozumným mladým človekom, alebo starším, alebo dôchodcom, to je jedno, každý, čo ma pozeráte, buď rozumným človekom, zodpovedným človekom, nenechaj sa uniesť peniazmi, rob to rozumne, aby si sa tým mal do budúcna dobre,
neočaruj susedov, neočaruj proste nikoho. Dôležité je, čo si o sebe myslíš ty sám a ako sa ty cítiš. Ostatné ti môže byť úplne jedno, takže to je všetko v tomto videu a počujeme sa v ďalšom videu. Nazdar.